Dobrý deň, je ma počuť? Hej, super. Dobre, v podstate my v rámci tohto hodinového bloku, tak sme dva prednášajúci, ja ako zástupca štátu a vlastne nejaký človek, ktorý lídoval ten projekt od začiatku, ITMS 2014+, a Martin ako hlavný architekt za stranu dodávateľa. Pokúsime sa vám ukázať, že čo sme vlastne robili a aký open source sme použili a v akej miere. Vôbec úplne na začiatok, že čo to je ITMS 2014+, aby ste vedeli, že kde sa nejakým spôsobom pohybujeme. Je to systém, ktorý je určený na riadenie a implementáciu eurofondov. V podstate Európska komisia definuje jednu z podmienok, každý členský štát, ktorý chce čerpať finančné prostriedky z eurofondov, musí mať monitorovací systém, ktorý musí zaznamenávať nejaké určité procesy, dáta a proste podobne. Pre programové obdobie 2014 až 2020, vlastne pre roky 2014-2020, má Slovenská republika vyčlenených 15 miliard eur v rámci eurofondov, z toho 90% až 90% ide vlastne cez tento informačný systém. Čo to vlastne znamená? Ten systém zaznamenáva ten tok peňazí od Európskej komisie smerom na Slovensko, potom distribúciu vlastne tých peňazí medzi jednotlivé ministerstva, až potom medzi jednotlivých tých konečných prijímateľov, ktorí získajú ten príspevok, a až ich jednotlivé výdavky, ktoré sú realizované v rámci tých projektov. Takže pomerne bohaté spektrum procesov a bohaté spektrum dát. Čo boli také ako keby tie najdôležitejšie ciele a nejaké, čo sme si dali na začiatku, keď som sa tak spätne na to pozrel a vydefinoval som nejaké také high-level oblasti, tak čo sme hneď od začiatku nejakým spôsobom sa tlačili alebo snažili sa tlačiť, bolo byť open v tých rôznych podobách, či je to open source, open data alebo niečo podobné. Potom orientovať sa na používateľa, nakoľko ten systém používa dosť veľa ľudí a dosť dlhý čas. Tie dáta, ktoré tam vlastne máme, vedieť ich distribuovať a ich vedieť používať ďalej. Snažiť sa poskytovať nejaké služby s pridanou hodnotou. Postaviť to tak, aby bola nejaká future-proof architektúra, proste použiť nejaké technológie, ktoré nám zabezpečia kontinuálnosť a udržateľnosť toho projektu na dlhšiu dobu. No a čo bolo potom pre nás ešte veľmi, veľmi dôležité, z hľadiska toho, kedy sme s tým projektom začínali a aké boli teda požiadavky, mať veľmi rýchly vývoj a mať ho pomerne lacný. A mať potom všetko, vlastne, čo sa v tom systéme deje, veľmi dobre zauditovateľné. Ešte pár takých zaujímavých vecí predtým, ako prejdeme k Martinovej prednáške, on dá vlastne odpoveď na tie ciele, tak možno pre vás také zaujímavé veci. Ak niekoho zaujíma Open Data API, vlastne zdieľame už Open Data z tohto systému, máme viacerých úspešných konzumentov. Vlastne celý ten thread sa dá potom čítať na platforme Slovensko Digital, kde sme vlastne reagovali, vysvetľujeme nejaké veci. Zverejnili sme v rámci projektu náš technologický stack, aby bolo vidieť, že vlastne z čoho ten systém je poskladaný. A čo momentálne robíme, tak sú tzv. Open API. To znamená, že začíname systém otvárať spôsobom takým, aby bol použiteľný aj pre aplikácie tretích strán. Nakoľko, skúsim povedať veľmi jednoduchý príklad, pomerne často, čo sa vlastne u nás, alebo predkladá sa do ITMS, tak sú napríklad nejaké účtovné doklady. Tí prijímatelia už tie účtovné doklady majú vo svojom účtovníctve, takže snažíme sa otvoriť tieto API takým spôsobom, aby vedeli automatizovane si tie účtovné doklady zakladať aj u nás. To je z mojej strany v podstate všetko na taký úvod, aby ste vedeli, že vlastne čo ten systém robí. A teraz prejdeme k tej zaujímavejšej časti prednášky, ktorú má vlastne Martin. Tak ja vás vítam. Ďakujem, že ste prišli pozrieť sa na túto prednášku. Ako kolega hovoril, moje meno je Martin Kováčik. Ja som architektom na projekte ITMS 2014+. Dnes vám porozprávam, akým spôsobom a prečo používame open source-ový software na tomto projekte. Open source-ový software na našom projekte sa uplatnil nielen teda v runtime, beží nám to na Linuxe, povedzme, ale aj v iných oblastiach vývoju tohto projektu.
a porozprávam vám, akým spôsobom využívame open source v jednotlivých fázach tohto projektu, či už je to vývoj, testovanie, alebo počas buildu. Takže pozrieme sa na to tak detailnejšie. Pozrieme sa na architektúru tohto systému, ale predtým, než prejdem k nejakým obrázkom, tak si povedzme, akým spôsobom sme nejakým postupovali, alebo akým spôsobom sme sa uberali. Samozrejme, zákazník má nejaké svoje požiadavky, samozrejme, tie sme zohľadnili, ale aj vývojový tím mal nejakým spôsobom nejaké požiadavky na to, akým spôsobom bude ten projekt vytváraný, ako bude postupovať ďalej. My sme vedeli, že pôjde o veľký projekt, tých požiadaviek je tam veľa, zároveň vieme, ako je to so zákazníkom, častokrát povie A, potom myslí B, takže, ale je to prirodzené, proste takým spôsobom funguje svet, veci sa menia. Takže potrebovali sme zvoliť nejaký, povedzme, nejakú platformu, nejaký jazyk, vedeli sme, že tam bude aj veľký tím, že to musí refaktorovateľné a podobne. Takže tento projekt je javovský projekt. Zároveň sme potrebovali, alebo mysleli sme aj na toho vývojára, ktorý na konci dňa proste ten kód bude búchať. Vedeli sme, že ho nemôžeme zaťažovať nejakými neproduktívnymi nástrojmi, neproduktívnym softverom. V konečnom dôsledku potrebovali sme malý úderný projekt, pretože toto je naozaj jeden zo strojov, na ktorom sa to vyvíja, nie je to žiadna veľká mašina. Takže potrebovali sme aj rýchlosť vývoja a produktivitu. No, určite viete, ako vyzerajú niektoré štátne projekty. Sú pomalé, sú škaredé, nedobre sa ovládajú. Tomuto sme chceli predísť, takže sústredili sme sa aj na to, akým spôsobom sa to bude ovládať. Myslím, že tam nevidíte tie... No, nevadí. Tí, ktorí z vás boli pri nejakom bootstrape väčšieho projektu, tak na začiatku toho projektu sa vedú také technické a žiaľ niekedy aj netechnické diskusie o tom, že akú databázu budeme používať, aký aplikačný server budeme používať. A v princípe vždy sa siahne po nejakom štandardnom riešení. A väčšinou je ten štandard taký, že sa použije nejaká proprietárna záležitosť, nejaká veľká databáza, pretože však každý to používa, je tam support a určite ma za to nevyhodia. A my sme k tomu pristúpili trochu inak. My sme si povedali, že aj z nejakého minulého obdobia, zo skúseností, že potrebujeme také a také fičúry, aby tá databáza spĺňala. No a na základe toho nám niečo vypadlo. Napríklad už aj z minulosti sme vedeli, že nasadzujeme novú verziu aplikácie a povedzme, že potrebujeme zmeniť aj databázovú schému, potrebujeme pridať nejakú tabuľku, potrebujeme nejaký stĺpec pridať. Čiže potrebujeme zmigrovať schému databázy na väčšiu, na novšiu verziu. Ale problém je, čo keď sa táto migrácia nepodarí? No tak potom mám databázu de facto v nedefinovanom stave. Takže potrebovali sme nejakú databázu, ktorá umožní mať transakčné DDL-ka. To znamená, keď ja pridávam tabuľky, mením stĺpce a nepodarí sa to, tak sa to proste nepodarí atomicky. Čiže buď sa to podarí, alebo sa to nepodarí. A ďalšie nejaké požiadavky, ktoré sme kladli na databázu, napríklad vedeli sme, že to bude nejaká agendová aplikácia, kde častokrát sa vyhľadáva, povedzme, mena osôb a názvy projektov a podobne, ale nie full textom, ale substringami. A na tomto si napríklad veľa databáz vie vylámať zuby. Čiže potrebovali sme niečo, čo nám umožní takýto typ vyhľadávania a nebude to dlho trvať a bude to veľmi rýchle. Žiaľ, nevidíte to, tam hore sú takým šedým písmom nejaké databázy, ktoré sme zvažovali, bol to jednak SQL server, DB2, Oracle, MySQL a zvolili sme práve kvôli týmto požiadavkám PostgreSQL. Takisto, keď sme vyberali aplikačný server, ako som hovoril, chceme byť produktívni, proste chceme mať úderný tím, tak nezvolili sme nejakú 2-gigovú obľudu, ktorá štartuje 10 minút, odkusne nám polku ramky, ale zvolili sme nejaký malý aplikačný serverík. Zároveň sme boli schopní oželieť nejaké
feature, ktoré nám poskytuje veľký aplikačný server. Oželeli sme ich teda v rámci toho veľkého balíku, ale vieme si ich tam dodať formou, povedzme, nejaký Spring Framework, nejaké menšie knižnice. Takže feature, ktoré sme nedostali, sme si do projektu dostali na konci dňa inak. No, z tohto nám, teda, ako hovorím, vypadol Jetty, bol samozrejme, zvažovaný bol aj nejaký iný software, WebLogic, WebSphere, JBoss, Glassfish. Vypadli z toho Tomcat, Jetty, zvolili sme Jetty. Tá architektúra tohto systému vyzerá nejak takto, ako vidíte na obrázku. Je to, dá sa povedať, zjednodušená architektúra. Ono tých prvkov tam je oveľa viacej. Toto je len taký high-level pohľad. V princípe tá aplikácia sa skladá z takých dvoch hlavných častí. Delí sa na takú verejnú časť, ktorá je pre verejnosť, pre nás, pre občanov, môžeme sa hlásiť k nejakým výzvam a podobne. A to je taká len čerešnička na torte, to je naozaj taký vrchol ľadovca. A tá väčšia časť, to je privátna časť tej aplikácie, to slúži pre úradníkov, ktorí to majú ako keby nejaký svoj backend na prácu s fondami. A tam je proste majorita celej funkčnosti tejto aplikácie. Potom tam máme nejaké moduly na vzdelávanie. Ako Peťo hovoril, máme tam nejaký open data a ďalšie veci. Čo sa týka nejakého asynchrónneho spracovania, totiž nie všetko v tomto systéme je spracované v reálnom čase, proste niektoré veci sú spracované asynchrónne, že nečakáme, povedzme, na odpoveď v reálnom čase, tak také veci sú riešené cez messaging, máme tam JMS server Hornet Q, na ktorý sú napojené nejaké spracovatelia. Čo sa týka teda toho databázového systému, hovoril som, že používame PostgreSQL, používame ho na viacero veci, teda dve hlavné veci, jednak je to naša transakčná databáza a jednak je to naša OLAP databáza. PostgreSQL máme zapojený v režime master-slave, kde z masteru sú všetky zmeny streamované na slave. Sú streamované v reálnom čase, tá zmena sa prejaví tou replikáciou do niekoľkých milisekúnd. Takže vieme potom nejak v prípade disastru prepnúť z masteru na slave, máme tam vlastne všetky dáta, ktoré sme tam mali. A ešte používame teda nejakým spôsobom business intelligence, máme tam OLAP kocky narobené, vieme sa pozerať na tie dáta nejakým spôsobom agregovanie, na to používame Mondrian a Sajku ako frontend. A potom tam máme ešte Elasticsearch, k tomu sa dostanem neskôr. Údaj o používateľoch storujeme v LDAPe, konkrétne používame OpenLDAP a celé nám to monitoruje Zabbix. Dobre, poďme sa pozrieť na to, akým spôsobom používame open source v rámci vývoja. Predtým ale, než pristúpime k tomu, my sa držíme takých troch zásad pri vývoji. Taká hlavná zásada je nevnášať do projektu nejaké proste obrovské veci, nejaký software, ktorý má milión feature, pričom použijeme len maličký subsedík týchto feature. Ak veci nepotrebujeme, tak ich do projektu nezanesieme. To je taká hlavná zásada. Druhá zásada je, snažíme sa, aby ten vývoj vedel byť lokálny, aby som nepotreboval nejaké závislosti externé. No a potom, aby sme neprichádzalo k nejakým prekvapeniam, snažíme sa minimalizovať to, čo používame, alebo snažíme sa minimalizovať zmeny, ktoré snažíme sa minimalizovať rozdiely medzi prostrediami, či už je to vývojové, testovacie alebo produkčné, aby neprichádzalo potom k nejakým nežiaducim prekvapeniam. No a konkrétne tieto tri nejaké zásady sú u nás nejakým takýmto spôsobom implementované na projekte, že ako som vravel, používame Jetty, ale používame ho aj vo vývoji, aj v produkcii. Napríklad pracoval som na projekte, kde si to vývojári uľahčili a teda samozrejme nečudujem sa im, pretože v produkcii mali WebLogic, ale samozrejme lokálne nevedeli niečo takéto spúšťať alebo nechceli, tak dali si tam Tomcat, všetko im pekne pracovalo, potom dali nejakú verziu, deployla sa, no a na Classpathe sa nám byli knižnice, pretože aj WebLogic či WebSphere si tam niečo dávala, aj Bundle si tam niečo dávala. No a my sa snažíme takýmto situáciám vyvarovať tým, že máme rovnaké prostredia. To isté platí o databáze.
Používame databázu PostgreSQL v produkcii a používame ju aj na vývoj. Čiže každý vývojár na svojom lokálnom stroji má nainštalovanú PostgreSQL. Tá inštalácia je jednoduchá, naozaj keď máte Windows, tak jedno exečko, keď máte Linuxy, tak apt-get alebo čo. Je to bez problémov. Nevždy sa ale tomu dá nejakým spôsobom vyhovieť to, že teda je prostredie rovnaké ako v produkcii. Napríklad používame výborný OpenLDAP v produkcii, ale tí z vás, ktorí ho inštalovali, tak viete, že to nie je úplne triviálne a neviem ani, či to beží na Windowse, alebo väčšina vývojárov má Windows. Tak tu sme spravili takú výnimku, že na takéto integračné testovanie, na taký ten lokálny vývoj, napríklad sme použili Apache Directory Studio, čo je akože nejaký LDAP. V produkcii by som ho určite nepoužil, ale na taký vývoj úplne stačí a vyhovuje. A potom sú veci, ktoré vôbec nevieme lokálne mať, ako sú nejaké externé integrácie na externé systémy, ako je napríklad register fyzických osôb, CSRU, ISUV a takéto veci. No a to, aby sme neporušili tú zásadu, že všetko máme lokálne, no tak sme to nejakým spôsobom namokovali. Čiže tieto systémy diktujú nejaký interfejs a my ho jednoduchým spôsobom len implementujeme takou Hello World implementáciou, ale ono to stačí na také testovanie a zase integračné testovanie, vývoj. No a potom naozaj príklad z toho, čo sa nám stalo. Vravil som, že nezanášať do projektu nejaké veľké riešenia, ktoré nie sú potrebné. Hoď teda nám možno naplňajú nejakú funkcionalitu, ale majú zbytočne veľa feature, ktoré nevyužijeme. Na začiatku sme mali napríklad v projekte Alfresco na storovanie dokumentov, ale my sme potrebovali veľmi maličký subset toho, čo reálne Alfresco dokáže. My sme potrebovali uložiť dokument, verzionovať ho a nejakým spôsobom ho vycucnúť z toho nejakého úložiska. No a v princípe Alfresco vie toho veľa, má tam nejaký workflow, má tam schvaľovanie, kadečo, gujko, ale my sme toto nepotrebovali. A nevýhodu to malo, že malo to veľa feature a bolo to ale zase pomalé, hej, práve kvôli tým featuram. Tak sme nahradili toto riešenie jednoduchým našim, kde naozaj robíme to, že storujeme, máme tam nejaké metadata, checksumy, verzionovanie a retrieval a nahradili sme veľké riešenie jednoduchým malým a toto je dobre mokovateľné a toto vie fungovať aj lokálne. Čiže to, že sa držíme takýchto zásad, nám umožňuje v princípe naozaj lokálny vývoj bez VPN-iek, bez nejakých externých závislostí, bez databáz. A kľudne nejaký vývojár masochista môže prísť na pláž, otvoriť notebook bez Wi-Fi, bez siete a začať buchať ITMS. Čo sa týka potom nejakého verzion systému, version control systému, tak na našom projekte používame Git. Používame ho v takom ako keby GitHub štýl vývoja, že nejaký centrálny repozitár a každý vývojár má svoj fork a potom dáva pull requesty zo svojho forku na ten centrálny fork. U nás to funguje tak, že každý pull request prechádza code review. Tak ako keď máte nejaký GitHub projekt, tak ten maintainer nemeržne všetko, len pretože prišiel pull request, ani u nás to tak nefunguje. Každý jeden pull request je reviewovaný. Ten vývoj prebieha tak asi, že vývojár dostane nejaký task, alebo či to je nejaký task na feature, alebo task na nejaký fix nejakého bugu. On si spraví svoj nejaký branch, nazve ho feature, ITMS 1, 2, 3, 4, do neho si pekne bucha a keď je zo svojho robotov hotový, tak to pušne do svojho remote repozitára a odtiaľ dá pull request do centrálneho. Toto sa nám ukázalo ako veľmi praktické, pretože na rozdiel možno aj od iných projektov nepúšťame do tej hlavnej projektovej vetvy všetko, keď si vývojár zmyslí, že to má hotové. Ono to ešte nemusí byť pravda, nemusí to ani chodiť. Takže naozaj proste dbáme aj na tú kvalitu. Máme oddelené verzie jednotlivé tohto projektu. Robíme merge z nižších verzií do vyšších, čiže aj keď sa nejaké bugy opravia v nižších, tak sa to pekne dostane aj do vyšších. Čiže takto používam na projekte Git. Určite nestihnem povedať všetko použitie open sourceového softveru na tomto projekte a ja sa snažím teraz vypichnúť nejaké najzaujímavejšie a možno aj niečo, čo robíme trochu ináč než na ostatných projektoch. A možno také zaujímavé je aj to, akým spôsobom pristupujeme k vývoju Open Data API.
na našom projekte. V princípe Open Data API je len nejaké restové služby, ktoré sú vystavené. Samozrejme, není problém napísať nejakú restovú službu. Čo už je trošku väčší problém, je ju aj zdokumentovať. A potom najväčší problém je, akým spôsobom vyvíjať restové služby a mať zároveň dokumentáciu synchronizovanú s tým, čo je reálne implementované. My sme k tomu pristúpili možno trochu netradične a ideme vlastne ako keby dokumentácia first. Takže my si najskôr napíšeme dokumentáciu a z nej potom vygenerujeme nejakú implementáciu. Čiže my sme vždy synchronizovaní. To, čo deklarujeme, že máme, tak to reálne aj máme. Celé to Open Data je napísané v jazyku Go, a ten samotný jazyk je open source-ový a pod BSD licenciou, takže môžete si s ním de facto robiť, čo chcete. V rámci tohto jazyku existuje taká knižnica na písanie restových APIs, ktorá sa volá Goa, a nejaký nástroj tam má ešte, ktorý mi generuje z tej nejakej dokumentácie nejaký skeleton implementácie. V princípe to funguje tak, že vy si napíšete prostredníctvom nejakej tejto knižnice Goa nejaké DSL-ko, ktoré to je Go code, v ktorom popíšete, aké máte endpointy, aké máte media typy, aké parametre to konzumuje. No a takto napísaný ako keby nejaký predpis, takú dokumentáciu, na to pustíte nejaký tool, ktorý generuje niekoľko vecí. V prvom rade generuje Swagger JSON schému, čo je nejaký keby štandard na to, akým spôsobom sa popisujú restové APIs. Potom to vygeneruje kostru samotnej implementácie, kde je kostra nejakých kontrolerov, ktoré obsluhujú jednotlivé restové endpointy. A potom mi ešte vygeneruje sadu nejakých podporných, nejakú sadu testov, alebo teda skoro testov, ktoré potom viem použiť na písanie reálnych testov. Táto kostra, ktorú mi vygeneruje, ja potom jednoducho naplním mesom, už proste implementujem tie kontrolery, no a vlastne mám napísané a mám vybavené restové API. Dobre to funguje aj v prípade, že potrebujem doplniť alebo nejaké endpointy meniť, tak jednoducho upravím tú dokumentáciu, pregenerujem a som vybavený. No, také zaujímavé použitie PostgreSQL v rámci tých Open Dat. Predstavte si takú situáciu, ako je tu zobrazená, že mám nejaký endpoint, ktorý mi zobrazuje nejakú informáciu o výzvach. A teraz, to nie je len nejaký flat záznam, ktorý mi zobrazuje základné informácie, ale v rámci tej výzvy, povedzme, sú pripnuté nejaké ďalšie dokumenty, nejaké kolekcie dokumentov. Čiže je to nejaká, povedzme, aj hierarchická štruktúra. A teraz, ako získať dáta pre túto štruktúru? Možno taký naivný spôsob by bolo, že vyselektujeme to, všetky tie kolekcie nadjoinujeme. No, problém je, že každý takýto join mi spraví kartiziánsky súčin a budem tam mať naozaj aj stovky tisíc riadkov, tých záznamov tam je naozaj veľa. No a potom by som ich musel nejakým spôsobom grupovať v kóde. Je to realizovateľné, ale nie je to veľmi feasible, je to dosť ťažkopádne. My sme to spravili inak, preto som na začiatku vravil, že sme si dali nejaké požiadavky na databázy, na aplikačné servery, pretože to sú feature, ktoré sme reálne vedeli, že použijeme a toto bola jedna z nich. K tomuto problému sme pristúpili tak, že priamo PostgreSQL podporuje JSONy, teda serializáciu a deserializáciu JSONov a selektovanie do JSONu. No a presne takto sme spravili. My sme jednoduchým spôsobom tie embedované dokumenty, ktoré potrebujeme, tak ich selektujeme priamo ako stĺpce, ako serializované JSONy. Čiže z tohto selektu nám potom nevypadne nejaký kartéziánsky súčin, ale jeden riadok per výzva aj so všetkým tým, čo k nej potrebujem mať. A toto v kóde potom už len deserializujeme a sme vybavení. Takže takýmto spôsobom nám to veľmi, veľmi uľahčuje vývoj. Dobre, aký open source používame v rámci build procesu? Treba najskôr povedať, že tento projekt je už pomerne veľký. Je to javovský projekt, keď si pozriete tú tabuľku, tak naozaj vidno, že je to obrovské, alebo teda každý má nejaké iné ponímanie toho, čo je obrovské, ale je tam 1,5 milióna riadkov Java kódu, čo je už celku dosť.
Je tam strašne veľa SQL fileov alebo proste nejakých statementov, veľa reportov a je tam aj veľa obrazoviek. V tomto projekte je 1730 a viacej teda obrazoviek používateľského rozhrania. A obrazoviek nemyslím taký, že máme obrazovku, dávame tam iné parametre a považujeme to za unikátnu obrazovku. Teraz myslím naozaj unikátnych obrazoviek. Čiže naozaj tento projekt je obrovský. Asi neexistuje v týme niekto, kto by všetkých tých 1730 obrazoviek vôbec videl. Aby ste mali predstavu, ten systém je naozaj obrovský, veľa je tam možností na prácu s ním. Je to pomerne teda komplikované. Je to webová aplikácia a keď si pozriete, ale koľko tam máme HTML markupu, tak skoro 25 000 riadkov, čo je strašne málo v porovnaní s tým, že tam máme 1700 obrazoviek používateľského rozhrania. A to je vďaka tomu, že používame na frontende Apache Wicket, čo je komponentovo orientovaný webový framework, samozrejme je to open source. A on funguje tak, že vy si napíšete nejaké komponenty na rôznej úrovni granularity, tak úroveň granularity môže byť, že batón, nejaká väčšia časť, ako je, ja neviem, formulár, tabulka, nejaká veľká sekcia. No a vy potom tie obrazovky lepíte spôsobom, ako keby orchestráciou tých narobených komponentov. U nás napríklad sa vývojár len málo kedy stretne s tým, že by písal HTML markup, pretože už sú všetky komponenty spravené. Nie všetky, ale postupne ich vyvíjame a postupne sa do projektu zapájajú, takže de facto vývojár len znovu používa takéto komponenty. Výhodou je, že keď je komponent napísaný, tak je odladený, tak je nadizajnovaný, takže vývojár sa nestretne ani so žiadnym CSS-kom, so žiadnym markupom. Nemusí vôbec písať teda HTML a do neho pridávať komponenty. Celé to máme ako keby nejaký javovský objektový strom, do ktorého pridáva len komponenty bez vôbec zasahu do nejakých dizajnerských vecí. No, to, že ten projekt je taký veľký, tak samozrejme sa odzrkadľuje aj na tom, že aj jeho build je pomerne teda zdlhavý na pomerne veľkom a teda silnom stroji. Len build bez spustenia testov trvá skoro 2,5 minúty. A keď spustíme aj všetkých skoro 1400 testov, ktoré máme, po väčšine integračných testov, tak nám to trvá skoro 75 minút. A to predstavuje jeden problém, totiž hovoril som, že máme pull requesty, ktoré meržneme, až keď je všetko v poriadku a až keď testy bežia, keď proste celý ten package, ktorý vývojár dá na pull request, minimálne teda je v poriadku a bežia testy, lenže nemôžeme od neho chcieť, aby on teraz minimálne 75 minút čakal, a teda viacej, toto je číslo z nejakého build stroja, u neho to možno trvá 2 hodiny, že nemôžeme čakať, aby 2 hodiny potom niekde točil palcami a chodil na kavičky. Máme to spravené inak, na to máme build server, ktorý je implementovaný prostredníctvom Jenkinsu. No a máme nastavený ten náš build systém tak, že keď dá pull request vývojár do nejakého centrálneho repozitáru, tak máme tam taký trigger, ktorý v Jenkinse spustí build tohto pull requestu, z toho máme potom nejaký výsledok, že červený, zelený, či zbehol, nezbehol test, lenže ten test samozrejme na tom serveri trvá toľko to dlho. A tých pull requestov je za ten deň pomerne veľa, niekedy menej, keď sú to nejaké featurey, ale niekedy je hodne, keď sú to nejaké bugfixy, ale povedzme, že ich je priemere možno 15. A teraz si predstavte, že by sa takto serializovali tie buildy na build servery. Ten build server by to nezbehol ani do konca dňa, možno by proste pretáčala do ďalšieho dňa, aby sa mi to len kopilo. Tak riešenie by možno bolo to, že dobre, Jenkins teda samozrejme vie bežať paralelne, má tam povedzme exekútorov, môžeme si povedať, že na jednom stroji nech beží 5 buildov paralelne, čo je možné, ale zase povedzme si, pri builde tohto projektu sa pristupuje, teda integračné testy sú tam, ktoré pristupujú k nejakým, povedzme, databáze, pristupujú k nejakým službám, ktoré počúvajú na nejakých portoch. A keby nám na jednom stroji potom bežali paralelné buildy, no minimálne by sa pobili v tej databáze, minimálne by sa nepodarilo spavnúť tie služby, ktoré už teda počúvajú na nejakých portoch. Ono, riešenie by možno bolo to, že naozaj nechať takýto paralelizmus per jeden stroj a nech si každý build potom ide do vlastnej schémy databázovej, nech si nejak zvyšuje porty, hej. Ono je to možné, ale pravdepodobne by
nám to celkom narobilo problémy. Museli by sme veľa zasahovať do testov. Bolo by to, neviem, či by to nebolo krehké. No a potom taký ďalší spôsob je vlastne zamedziť tomu paralelizmu na jednej mašine, ale spraviť viacero build machine. A to má zase nevýhodu takú, že vlastne potrebujete na každý ten stroj fyzický alebo nejaký virtuálny server. Tie Jenkins teda je možné spustiť nejakom master-slave režime, kde Jenkins komunikuje so svojimi slavami prostredníctvom SSH-čka. Na každom tom Jenkins slave je nejaký Jenkins agent, de facto nejaký SSH demon, ktorý potom vykonáva to, čo mu master káže. Len teda je potrebné na to ďalší stroj. Poďme na takú rýchlu odbočku. Kto z vás sa stretol s operačným systémom FreeBSD? Super, aspoň 4. FreeBSD je operačný systém, ktorý možno teda ste sa väčšinou z vás nestretli a možno vás prekvapím, že ste sa aj stretli. A kto z vás má nejaké herné konzoly doma, PlayStation 3, 4, Vita, Nintendo Switch, teraz nový. Všade tam beží FreeBSD. Ak pozeráte Netflix, tak Netflix, ktorý je zodpovedný za 30% internetového trafiku, tak Netflix používa FreeBSD na svojich mediaboxoch, ktoré sú zavesené na internete a servírujú content. Oni sú schopní z jednoho procesorového systému do internetu prostredníctvom FreeBSD a Nginxu tlačiť 80 gigabitov TLS trafiku za sekundu. A tí, ktorí z vás používajú WhatsApp, nie ste sami, ďalšia 1,5 miliarda ľudí ho používa, tak oni majú infraštruktúru postavenú na FreeBSD. A možno väčšina internetu je routovaná, switchovaná prostredníctvom zariadení, na ktorých beží FreeBSD. Juniper Networks to používa, a Citrix. Čiže možno ani neviete, ale FreeBSD, s ním sa stretávame každý deň nejakým spôsobom nepriamo. Keby som to mal porovnať s Linuxom, nechcem tu nejaké flamewary štartovať, môžeme sa potom cez prestávku porozprávať, ale na rozdiel napríklad od Linuxu, FreeBSD bol už od začiatku navrhnutý. Linux nejakým spôsobom vyrástol organicky. Ďalší rozdiel je, že FreeBSD je dodávaný ako celok, to znamená aj kernel, aj user land je to, čo dostanete proste v distribúcii. Je to vyvíjané ako celok v jednom proste nejakom SVN strome. Linux je de facto jadro, nad tým nejaký GNU, user land a každý ďalší vývojár alebo každý ďalší distribútor si tam niečo iné dá. Čiže v tohto pohľadu je FreeBSD viacej taký konzistentný. Ďalšia vec, ktorá iná oproti Linuxu je, že máme separovaný ako keby ten base systém a nejaké optional balíčky alebo niečo, čo si používateľ doinštaluje, alebo to, čo není až také kritické pre ten systém. Napríklad vo FreeBSD máte konfiguráciu vlnka ETC, v Linuxe je všetko v ETC, ale vo FreeBSD napríklad tie veci, ktoré si doinštalujete, sú v user local ETC. A to isté vlastne platí pre binárky. FreeBSD má naozaj vymakaný network stack, to je aj dôvod, prečo ho používajú spoločnosti, ktoré proste prevádzkujú internet a Netflix a podobné. Je tam OpenZFS, je tam Jails, poviem ešte neskôr. Security je nejaká nedeliteľná súčasť FreeBSD. Je tam D-Trace, ktorý mi umožňuje pozrieť sa do toho systému naozaj ako keby cez lupu. Nič také v Linuxe není, možno tam S-Trace, ale toto je naozaj ako keby ultimátny tool na inšpekciu toho systému. Ten systém je zdokumentovaný do poslednej nitky. Tým, že je dodávaný ako celok, tak aj tá dokumentácia je udržiavateľná a udržateľná. Je tam výborný packet filter firewalla. Samozrejme, v neposlednej rade je tam aj BSD licencia. To bola taká rýchla odbočka. Vráťme sa k ITMS, akým spôsobom my používame FreeBSD na tomto projekte. Skončili sme teda pri nejakom build serveri a bavíme sa o tom, že akým spôsobom vlastne rozparalizovať ten build, ale aby sme nemuseli zavádzať virtualizáciu.
My sme to vyriešili tak, že máme nejaký pomerne silný build server, na ktorom proste je nainštalovaný FreeBSD. A v rámci FreeBSD je niekoľko gelov. A gel je ako keby taká lightweightová virtualizácia. Ono je to v princípe kontajner, niečo ako LXD a oveľa viacej teda ako Docker. Ale je to, nie je to virtualizácia, je to kontajnerizácia. A je to veľmi lightweightové. Takže takýmto spôsobom máme implementovaný build stroj. Potom na každom tom jaile je separátny PostgreSQL, proste separátny Jenkins, čiže naozaj je to proste izolované. Presne tak, ako to vyžaduje Jenkins Master Slave setup. Oni potom normálne komunikujú prostredníctvom SSAčka, každý ten jail je normálne zapojený do nejakej lokálnej sieti. Že de facto sa na to tvári ako virtualizácia, ale s tým, že je to oveľa, teda ako som hovoril, lightovejšie. Ten jeden jail mi de facto nekonzumuje skoro nič. Keď porovnáme s virtuálkou, ktorá už len tým, že naštartuje, tak ukusne mi 0,5 giga RAM, neviem koľko procesoru, tak toto je naozaj veľmi lightové. Je to lacné na údržbu, a lacné teraz myslím aj z pohľadu času ľudí, aj z pohľadu nejakej infraštruktúry, ktorú k tomu potrebujeme. Je to veľmi výkonné. Keby som mal napríklad porovnať Jelly voči LXC kontajnerom, tak Jelly sú naozaj už vyzreté. Sú tu už 17 rokov od FreeBSD 4, čiže naozaj už proste to majú premakané. Zároveň, keby som to mal porovnať s Dockerom, tak Docker je proste ako keby aplikačný kontajner, navrhnutý na to, aby tam bežala single aplikácia. Jelly sú skoro ako keby virtualizácia, že dám tam čokoľvek, čo chcem. Jelly sú výnimočné aj tým, že boli navrhnuté na bezpečnosť. Totiž toto nebol ako keby nejaký virtualizačný, nechceli tým dosiahnuť nejakú virtualizáciu, ale chceli tým dosiahnuť oddelenie jednotlivých častí systému, čiže išli s cieľom nejakej bezpečnosti. Čiže Jelly majú už v rodnom liste bezpečnosť. Poďme na testovanie a open source, ktorý používame počas testovania. To testovanie u nás prebieha vo viacerých rovinách. Jednak sú to nejaké JUnit testy, potom sú to integračné testy, ktorých máme väčšinu. Potom máme UI testovanie, či už headless, alebo prostredníctvom nejakého automatizovaného klikania do browseru. Potom máme nejaké performance, alebo teda load testy, ktoré sme najskôr robili cez JMeter, ale JMeter má taký problém, že on vám simuluje virtuálnych userov tak, že spawnuje javovský thread. No a keď máte simulovať už len 500 userov, tak ten Jenkins potom už dýchčí z posledného a de facto už netestuje aplikáciu, ale už testuje sám seba. Z tohoto dôvodu sme prešli potom na Getlink, čo je nejaký load testing a performance testing tool, opäť open source. A on má takú výhodu, aspoň teda z môjho pohľadu, že je programátor friendly. Ak ste nerobili s JMeterom, tak ste museli vyklikávať nejaké UI-ko, nie úplne ľúbivé, ale bolo to UI-ko. A tuto v princípe testy píšete tak, že je tam nejaký Scala DSL kód a programujete de facto tie testy. No a potom mám ešte manuálne testy. Ten Getlink výstup môže vyzerať aj nejako takto. Ono Getlink vypluje potom nejakú statickú sajtu s rôznymi informáciami a ja som tu vybral len pár screenshotov. Výhoda je, že to je dobre zdieľateľné. Normálne tu vygeneruje statickú sajtu, ktorú viete niekomu dať. Je to pochopiteľné pre zákazníka, pre management. Proste naozaj pozrite a vidíte, čo vám ten test alebo tie výsledky chcú povedať. Napríklad v našom prípade tuto sme testovali 6000 paralelných userov do tej aplikácie, čo v živote tá aplikácia toľko userov nebude mať. Ten paralelizmus bol asi taký, že 6000 používateľov klikalo každých cirka 20 sekúnd, čo generovalo nejakých 630 requestov na ten server. Vidíme, že tam v 90% máme do 600 milisekúnd odpovede, čo je výborné pri takéto záťaži. Samozrejme, tam sa pohybujeme rádovo, rozumiete, 10 krát menej v produkcii. To si ešte ukážeme. Čiže takýmto spôsobom pravidelne testujeme ten systém, aby sme vedeli, že sme niekde nevybočili a že je všetko v poriadku. Dobre, manuálne testy. Manuálne testy sú u nás vykonávané tým, že proste nevieme všetko automatizovať, je tam strašne veľa obrazoviek, tak
máme normálne miestnosti, sedia testery, je tam celý veľký tým testerov, no a oni tú aplikáciu testujú. Máme niekoľko takých testovacích prostredí, či už to má zákazník tie testovacie prostredia u seba, a väčšinu ale máme my ako dodávateľ v rámci našej infraštruktúry. A tie testovacie prostredia, je ich teda veľa, ale samozrejme každé jedno z nich plní nejakú funkciu. Či už to máme na to, aby sme testovali nejakú najnovšiu verziu aplikácie, alebo nejakú, ktorá pôjde do produkcie, alebo testujeme nejaký patch. No a tie test 3 prostredia sú napríklad postavené na virtualizácii na Linuxoch. Tieto 4 boldové, tak tie sme postavili veľmi podobne, ako ste videli ten build server. Teraz tento obrázok ste teda už videli a toto je vlastne niečo, čo musí byť na tom testovacom prostredí. Keď si pozriete, tak je tam toho naozaj proste veľa. Je tam nejakých 17 serverov, a to minimálne, hej, to ešte nehovorím o nejakých failoveroch a podobne. No a vlastne celé toto je to testovacie prostredie, a teraz si predstavte, že máme tých testovacích prostredí 7 alebo koľko, tak my musíme teraz vyspavnovať, neviem, 7x17 serverov minimálne, to už není triviálne. No my sme to zase spravili tak, že jedno to testovacie prostredie, opäť fyzický server, a nemusí byť nejaký výkonný, naozaj ide o consumer grade nejaké servere, oni sú aj pomerne lacné, nemusí to mať ani veľa ramky, na tom vieme vyspavnovať koľkokoľvek jailov, pretože naozaj, keď to porovnáte s virtualizáciou, tuto je 17 jailov, keby sme tam dali virtuálky, tak už máme zobratých 8 giga RAM alebo koľko, a ešte sme sa ani nepoškrabali. Hej, a nehovorím o tom, koľko procesoru by to žralo. Jaily, keď nič nerobia, tak nič nežerú, de facto skoro žiadnu ramku, skoro žiadny procesor, jedine, čo si zaberú na disku je, jediné, čo žerú, je trošku disku, ale disk je lacný. Takže takýmto spôsobom sme potom vyriešili aj to testovacie prostredie, a teda nie jedno, 4 testovacie prostredie máme takto. A je to super, naozaj, testeri si pochvaľujú, tie prostredia svištia, napriek tomu, že sú oveľa slabšie, povedzme, ako tie, čo sú postavené na virtualizácii a na Linuxoch. Dobre, ešte jedna vec, ktorá je super na FreeBSD, a to je ZFS, súborový systém. Neviem, či ste sa s ním stretli, ale to je súborový systém, už nejaký 10 rokov je tu s nami, ale je to súborový systém novej generácie. On si kladie za taký primárny cieľ dátovú integritu. Tam každý blok, ktorý je tam uložený, tak má so sebou nejaký checksum, a vždy, keď sa ten blok prečíta, tak je porovnávaný s tým checksumom, keď ZFS detekne, alebo teda ZFS-ko vie detekovať chyby a vie ich aj opravovať. Ono môže byť zapojené vo viacerých konfiguráciách, je to ako keby nejaký, povedzme, RAID, ale softwarový RAID a s nejakými ďalšími pridanými hodnotami. Má super feature, napríklad vieme to ZFS-ko, ten pool, jednak je to file systém, a jednak je to proste nejaký logical volume manager, čiže vieme prostredníctvom toho do poolu pridávať nejaké disky, vieme to pole rozširovať aj zabehu. A vieme celý ten súborový systém preniesť na iný stroj, posietiť cez ZFS send a receive, čiže aj migrácie sú super, no ale čo je dôležité, je to copy and write file system. A ten nám umožňuje jednu excelentnú feature, a to je, že vieme robiť snapshoty, atomické snapshoty v čase. A tieto snapshoty trvajú sekundu. A môžem aj akýkoľvek veľký pool, tak urobím snapshot, tak ho mám proste do sekundy hotový, atomicky, v tom čase, kedy spravím. Ako to používame na projekte, tak to vám najskôr musím povedať, akým spôsobom sme to robili na tých strojoch, ktoré sú virtuálne. A keď deployujeme niečo na to testovacie prostredie, tak samozrejme, čo môže sa pokaziť, tak to sa možno niekedy aj pokazí. Není to nejaké pravidlo, ale môže nastať. No a teraz, miesto toho, aby sme to celé opravili manuálne, tak by sme sa najradšej vrátili k nejakej starej verzii. No predtým sme to robili tak, že sme normálne spravili nejaký pitch dump, databázy, povedzme nejakého file systému, ale lenže bolo to strašne zdlhavé, a jednak to nebolo atomické. No a ZFS-ko nám práve umožňuje tú atomicitu. Čiže my, keď ideme niečo nasadzovať, tak spravíme ZFS snapshot, to je za sekundu hotové, a v prípade, že sa niečo teda pokazí, tak sa vieme normálne rollbackom zase v sekunde vrátiť k tomu, čo sme mali pôvodne, bez akýkoľvek nejakých dumpov, záloh a podobných vecí.
Takže to je naozaj veľká výhoda ZFS-ka a použitia teda na našom projekte. No, zase runtime beží, produkcii nám to beží na Red Hatoch, ale nechcem o tomto hovoriť. Skoro je o nejakých ako keby nástrojoch alebo niečom, čo sme spravili trochu inak. Zákazník požadoval, že chce mať vlastne k tomu systému nejakú dokumentáciu, čo je samozrejme, ale nejaké vlastnosti mala mať tá dokumentácia, že má byť verzionovaná, lebo však máme verzie aplikácie a v každej verzii aplikácie musí byť náležitá verzia dokumentácie. Majú písať dokumentaristi nejakým jednoduchým spôsobom a píšu viacerí dokumentaristi. Čiže malo by to splňať aj to, že si nejak navzájom nelezú do kapusty, alebo keď nejaký konflikt nastane, aby ho vedeli riešiť. Malo to byť také, že oddelím content od štýlu, lebo však aplikáciu sme 3 razy redizajnovali a museli by sme vždycky redizajnovať aj dokumentáciu, ona štýlom nejak tak licuje. Takže to boli to nejaké požiadavky. No a keď si to tak rozoberieme na drobné, tak v princípe máme to verzionovanie. Prečo nepoužiť Git takisto na riešenie problémov, no a separovať content od štýlu a vygenerovať z toho nejakú statickú sajtu, veď existujú generátory statických sajtov. Napíšete si Markdown, dodáte si nejaký layout a potom už len generujete nejaké statické sajty. A presne takto sme to spravili, zlepili sme viacero ako keby nástrojov, ktoré sú voľne dostupné, open source-ové a napísali sme si taký vlastný dokumentačný server. Boli samozrejme v hre nejaké Adobe a takéto proste takíto dodávateľia, ktorí mali hotové riešenie, ale my sme potrebovali zase nie nejaké veľmi robustné, veľa feature, naozaj tieto featurey, no a spravili sme si to takýmto spôsobom sami. Ako generátor statických sajtov sme použili Hugo, čo je taký jeden tool, tiež napísaný v Go. Použili sme Git, spravili sme nejaký frontend k tomu, celé sme to zintegrovali v jazyku Go. Je to vlastne za deň to bolo napísané, je to veľmi elegantné riešenie, 140 riadkov Go kódu a v princípe nestalo nás nič a je využívané v podstate v tej forme, ako sme to spravili až doteraz. No, takým istým možno spôsobom invenčným sme spravili aj to, zákazník požadoval auditovať v rámci nášho systému všetko, to znamená, že či sa vy prihlásite, či sa vyfailujete pri logine, či niečo zmažete, pridáte, či niekomu dáte nejaké oprávnenie. Toto všetko potreboval mať zákazník zauditované. Ani nie tak zákazník ako nejaký auditor, ktorý sa sem tam chodia vŕtať do toho systému. No a v princípe my sme mali veľmi podobné riešenie už proste in place v projekte, ale nie na audit, ale na zbieranie logov. Na zbieranie logov používame taký, že Elastic Stack, je tam proste nejaké nástroje, sada nástrojov, že Logstash, ktorý mi zbiera nejaké logy, Elasticsearch, ktorý mi to indexuje, nejaký frontend nad tým. No a v princípe sme si povedali, no veď dobre, veď audit je len vlastne prezlečený nejakým spôsobom log, čiže každý komponent, ktorý potrebuje v rámci systému auditovať, tak zapisuje normálny textový file, ktorý je potom v rámci tej infraštruktúry zbieraný na jedno nejaké centrálne miesto, tam používame Redis ako nejaký nárazník, lebo však tých audit záznamov môže vznikať celkom veľa a rýchlo v čase. Takže to je nejaký nárazník, ktorý to potom indexuje a tlačí to do Elasticsearchu. A nad tým celým je potom nejaký frontend Kibana, ktorý nám umožňuje potom tie auditné záznamy prehliadať. No, môže to vyzerať nejako takto, není to priamo screenshot z našej teda Kibany, to by ste mi NDAčko museli podpísať, ale viete si to nejakým spôsobom nadizajnovať, čokoľvek si tam proste nasetapovať, rôzne pohľady podľa rôznych typov ľudí, každého zaujíma niečo iné, takže celkom flexibilné riešenie. No, ten náš technologický stack v konečnom dôsledku vyzerá nejako takto. Sú tu vymenované nejaké nástroje, nejaké tooly a open source-ové knižnice, ktoré používame. Vravil som, je to Java, Go, PostgreSQL, Jetty. V rámci testovania používame Linux a FreeBSD. Beží nám to na Red Hatoch. Ja by som bol osobitne radšej, keby to celé bežalo na FreeBSD z jasných dôvodov. A Apache Wicket používame na frontende. Dôležité spomenúť, ak ste niekto robili v Java, ak používate kritéria queries JPA dvojkovské, tak viete, že to je obľudnosť. A my sme sa snažili tomu nejakým spôsobom vyhnúť. Používame teda JPA dvojku z query DSL,
ktorý nám generuje alebo vie nám vygenerovať z ďalského nejakého entitného modelu, nám vie vygenerovať nejaký statický metamodel, na ktorý sa potom my vieme referencovať. Nemusíme písať do kódu priamo stringové stĺpce, ktoré keď sa premenujú, tak nám nebude fungovať aplikácia, ale máme to priamo proste nejaké javské konštrukcie, na ktorých nás potom kompilátor upozorní, že to není kompilovateľné. Takže nestáva sa nám, že premenujeme stĺpec a aplikácia to zistí až v runtime. A tak ďalej. Používame HAProxy ako load balancer, ináč to je špičkový load balancer. Kľudne by som povedal, že nie sú treba žiadne F5-ky a takéto veci. Veľmi flexibilný. Na integrácie nepoužívame žiadnu integračnú platformu alebo nejaké SBčko, máme tam Apache CXF, čo si vieme pekne vlastne zintegrovať vlastne s čímkoľvek. Zase jednoučelové, malé, úderné riešenie. No a ako hovoril aj Peťo, celý ten stack máme zverejnený na našej stránke. Čo tu ale ešte neoznelo, že celý náš projekt je postavený na open source. Nie je tam ani jedna súčasť, ktorá by nebola open sourceová, ani jedna proprietárna vec. A nehovorím o open source takom, že mám to otvorené, ale mám to aj free. Proste free open source. Všetko s licenciou, ktorá nám s tým umožňuje narábať free. To, že sme to nerobili nadarmo a že to proste nerobíme kvôli cene, tak povedzme si, štátny projekt znesie kadečo, žiadna cena není zakázaná, ale nerobíme to teda, nevybrali sme open source kvôli cene, ale kvôli kvalite. A možno tuto na screenshote je nejaký dôkaz, že naozaj ten projekt je kvalitný a rýchly. Tuto vidíte screenshot nejakej prevádzky za posledný mesiac. Používame taký nezávislý New Relic tool, ktorý nám monitoruje aplikačný nejaký performance v reálnom čase. No a z tohto toolu vidno, že máme tu aj v tých najväčších pikoch tá aplikácia vie vygenerovať odpoveď do 50 milisekúnd. A keď zoberieme updex score, to je nejaké score ako keby satisfakcie používateľa s tým systémom, tak máme takmer dokonale updex score 99%. Na privátnej časti, ktorá je teda oveľa zložitejšia, tam je to proste naozaj ťažké pohľady a veľa obrazoviek, tak tam sme len o maličko horší, tam máme 75 milisekúnd v tých najväčších pikoch, priemerne, odpovede generované zo serveru. A updex score je zase takmer dokonalé. Takže naozaj to, že sme použili open source, sme ho použili hlavne kvôli kvalite, nie kvôli cene. A keby som mal zhrnúť nejakým spôsobom, aké prínosy nám open source minimálne teda v tomto projekte dal, tak asi na prvom mieste by bola dostupnosť zdrojov. Či už je to proste z pohľadu, že programátora viem zohnať, ktorý s tými technológiami robil, alebo je to dostupnosť dokumentácie, alebo nejakých odpovedí na problémy, tak to je excelentné. Proste prídete na Stack Overflow a 100 ľudí riešilo ten problém pred vami, takže nemusíte sa nejak dopytovať, nejak zháňať odpovedi. Ste flexibilní, nemusíte čakať na nejaké obstarávania alebo niečo, proste môžete sa hneď vrhnúť do roboty. Bezpečnosť. Proste open sourceový software o vás neposiela nejaké informácie nejakým tretím stranám. Open sourceový software je auditovaný používateľmi, takže aj keď sa nájde niekedy nejaká bezpečnostná chyba, tak je väčšinou rýchlo opravená, rýchlejšie ako v proprietárnom softveri. Môžete open sourceový software hneď vyskúšať, stiahnete si a už prototypujete. Proste nič vám nestojí v ceste, žiadne rozhodnutie. U nás presne takto to bolo, že skúšame rôzne možnosti, prototypujeme rôzne možnosti a vyberieme si to najlepšie. No a cena, ale hovorím, tá ani nehrá nejakú, cena nehrá cenu. Ide nám o kvalitu. A zase má to aj nejaké nevýhody, ak v našom prípade zomrel nám jeden projekt, čo používame, HornetQ, ale nie je to žiadna tragédia, nahradíme ho za týždeň iným a tých riešení je viacero. Takže aj takéto veci sa stávajú, ale treba s tým rátať. To je odo mňa všetko, ak máte nejaké otázky, tak sem s nimi. A?
Dobre, otázka je, že... Hej. Ja musím teraz tú otázku zopakovať, takže skúsim ju nejak tak parafrázovať, že akým spôsobom postupujeme vo vývoji tým, že používame open source software, on vydáva nové verzie, akým spôsobom na to reagujeme, či máme priznutý vývoj, alebo či ideme proste na nejakej hrane vývoja tých projektov, ktoré používame. Ideme na hrane stabilných verzií tých projektov. V celej tej našej infraštruktúre máme Puppet, ktorý nám to celé automatizuje, takže jednak v runtime si povieme, že napríklad teraz sme prechádzali v produkcii na Red Hat 7 a celé to je proste zastrešené Puppetom. Taktiež nejaké runtimey, ktoré používame ako nejaký Jetty, ako nejaký PostgreSQL, tak sme ako keby na hrane, že nemáme to friznuté, ale ideme proste s tým, ako sa vydávajú nové verzie. To isté aj v rámci vývoja, keď niečo bundlujeme do Varka, to je nejaký aplikačný kontajner, tak bundlujeme tam nové verzie. A že proste ideme s tým, ako sa nám verzie vyvíjajú, tak ich pridávame. Na ten lokálny nejaký build, tak používame Gradle a tam si vieme povedať, že sú tam takéto knižnice, takýchto verzií, ja sem tam proste pozriem, či nevyšlo niečo nové, celé to upgradenem, samozrejme to potestuje, takže ideme proste s tou dobou. Nemáme problém, ako keby, keď kúpite proprietárny software, tak máte Oracle 12G a teraz na tej 12G to bude 10 rokov, lebo na 13 by bolo treba novú licenciu. My sme napríklad PostgreSQL začali s 9.3, teraz prešli sme na 9.5, teraz je 9.6 a prejdeme na 10 za chvíľu, už je v bete. Takže tie migrácie zo starších verzií na novšie sú pomerne priamočiare, takže a prináša nám to ďalšie featurey. Napríklad v desine je logická replikácia, čo vieme, že použijeme hneď teraz. JSON sme vedeli, že použijeme hneď, takisto, ja neviem, keď v 9.6 tiež dačo prišlo a sme to hneď použili. Takže vždycky si nájdeme nejaký priestor, prečo prejsť, aj z pohľadu feature. Nech sa páči. Hej, to už není na mňa, kolega zodpovie. Také zase zopakujem otázku. Vlastne otázka bola, že koľko to stálo a koľko platíme maintenance. Ja možno poviem tak, že my sme na konci roku 2013, na prelome roku 2014 vlastne mali s Európskou komisiou nejaké rokovania, kde sa vlastne definovala suma toho systému pre to program obdobie 14-20. Takže tam v podstate s komisiou je dohodnutá alokácia 35 miliónov eur, hej, voči tým 90% z tých 15 miliárd, hej, na pokrytie ako keby tohto. Momentálne my sme obstarávali nejakým spôsobom iteratívne, hej, že vlastne nebolo robené jedno obstarávanie, ktoré bolo veľké, ale išli sme nejakým spôsobom. Momentálne máme za sebou 3 obstarávania. Tam sa pohybujeme v cene nejakých 24 miliónov eur, asi tak nejak. Tie čísla si úplne presne nepamätám. Čo je ešte možno jedna dôležitá vec, čo nebola povedaná. Zdrojový kód toho systému vlastní štát. Tohto. Takže toto je taká ďalšia vec. A v podstate maintenance, respektíve nejakú prevádzku, SLAčka dodávateľa je zahrnutá v tej cene tých cca 24 miliónov eur, čo som spomínal, a prevádzku systému v podstate hradí datacentrum ministerstva financií, oni sú prevádzkovateľ a tam je podpísaná nejaká trojstranná zmluva medzi nami ako úradom podpredsedu vlády, ministerstvom financií a datacentrom, že ten systém je umiestnený tam a
oni toto celé hradia, tam tú presnú sumu nemám. To je odpoveď na to, čo vlastne Martin spomínal, že on by radšej videl ten systém bežať na FreeBSD, ale datacentrum vlastne podporuje hlavne Red Hat. Takže preto tam je tak. Takže to sú asi také tie nejaké čísla. V rámci verejného obstarávania vy vlastne technológiu nemôžete povedať. To je hneď jedna prvá vec, že nemôžete povedať, chcem PostgreSQL. To je taká pomerne tragédia, že je to potrebné popísať nejakými požiadavkami a ktorá databáza to spĺňa, tak proste táto spĺní. To je hneď ako keby prvá vec, že toto sa pomerne ťažko nejakým spôsobom definuje. Odpoveď na to, že do akej miery sme my do toho vstupovali ako vlastník, zákazník. Tento systém a tento projekt funguje tak, že vlastne konečné slovo má zákazník. Zákazník robí posledný výber tých jednotlivých navrhovaných alternatív, technológií a proste podobne. Tuto treba povedať, že na tomto projekte a to sa stalo ako keby to, že dodávateľ vždycky prišiel a povedal nám nejakú alternatívu, povedal výhody, nevýhody, jednotlivé alternatívy a zákazník si vlastne vybral a povedal, toto je tá správna, ktorú chceme. Nebolo to takým spôsobom, že niekto prišiel a povedal, bude to takto. Takže. Ešte k tomu len rýchlo dodám, idem to takto. To, že sme vybrali open source, tak musím aj tak trošku pochváliť Peťa ako zákazníka, lebo to je práve jeho prezieravosť, že sa nám to tam podarilo dať. A ešte jedna vec, nebolo tam všetko open sourceové hneď na začiatku, ale proprietárny software sa v určitých oblastiach sám vyfailoval, naozaj proste sám si sa to mohol, a nahradili sme open sourceom. Takže teraz to máme naozaj kompletne open sourceové, aj vďaka tomu, že proprietár nevedel držať krok. Používali sme tam riešenie, nebudem menovať dodávateľa, LDAPu, ktoré nebolo až také robustné. Proste prešli sme na Open LDAP, odtedy sme nemali žiaden problém. Takisto aj s tým Alfreskom, ono to není úplne otvorený software, ale vyfailoval sa v pomalosti. Nech sa páči. Odpoviem najskôr teda z konca. Nepoužívame Vimage, tak sa volá tá virtualizácia sieťového steku, lebo ani nepotrebujeme. V tomto prípade nám stačí lokálna ako keby sieť. De facto máme duplikovaný loopback interface a jemu pridávame IPčky, ale nebolo by to problém bežať. No a teraz tá prvá otázka bola, že ako sa nám podarilo presvedčiť. Alebo konštatovanie. A veľa sme aj prototypovali, kde sme priamo ukázali inak, že toto je cesta a je performantná, je lacná a úplne vyhovujúca.
A ten projekt nebol na zelenej lúke, to je pokračovanie toho projektu, predtým tam bola iná databáza a zase boli s ňou problémy. Teraz to máme naozaj keby bezproblémové. Už teda musíme končiť. Dobre, tak ešte vám chcem poďakovať všetkým, že ste teda tu vydržali hodinu. Ďakujeme. Ďakujeme.